Parkovacia politika mesta sa už o niekoľko mesiacov rozšíri aj na najmladšie sídlisko Hájik. Niektorým jeho obyvateľom sa tento zámer nepáči a tak spustili petíciu, ktorá má tomu zabrániť. Mesto sa však bráni a hovorí o viacerých výhodách, ktoré tzv. Rezidentné parkovanie prinesie. Je úplne prirodzené, že zavádzanie regulovaného parkovania všade, a to nielen na Slovensku, v slovenských mestách, ale aj v zahraničí, vždy a bude vzbudzovať určité emócie, pretože je to nejaká zmena, je to nejaká obava, čo to prinesie, určitá nedôvera, že to prinesie ten efekt, ktorý my deklarujeme. My vieme, čo chceme. Myslím si, že máme dostatok dát na to, aby sme to pripravili zodpovedne. Vieme, ako to chceme urobiť. To, že prichádzajú petície v prípade takéto témy, úplne prirodzené. Ja to vnímam, ako je to úplne normálny spôsob vyjadrenia určitých obáv občanov s zavádzaním takéto zložitej zmeny. My sme pripravení, ja tú petíciu dneska nemám v rukách, keď príde, my sa s ňou normálne zmysle zákona vysporiadáme, odpovieme. Ľudia podpísaní pod petíciou hovoria, že aj keď sa zavedie rezidentné parkovanie, počet miest na parkovanie ostane nezmenený. Obyvatelia sú taktiež nespokojní s výškou poplatku. Moja otázka znie, že či 20 alebo 30 eur ročne za jednu parkovaciu kartu na jedno auto je naozaj to, čo dneska sociálne zlikviduje ľudí, ktorí to auto majú. Lebo tá prevádzka toho auto ich ročne stojí rádovo viac. Ak si môžu dovoliť prevádzku z auta, absolvovať prehliadky, servis, kupovať benzín, tak z môjho pohľadu, ak to má priniesť zlepšenie situácie v meste, čo sa týka pohybu auta, chodca, bicyklistu, tak tých 20 eur ročne stojí za to. Napriek tomu sme naďalej presvedčení a chceme ísť v najbližších týždňoch medzi občanov, v tomto prípade konkrétne sídliska Hájik, kde im chceme vysvetliť všetko to, čo pripravujeme, ako to chceme zrealizovať, čo by to malo priniesť. Mesto Žilina disponuje aj rozsiahlou štatistikou, ktorú si nechalo vypracovať. Tá predpokladá, že po zavedení parkovacej politiky na sídlisku počet vozidiel výrazne klesne. Dôvod je jednoduchý. Ako poznáme skladbu aut na Hájiku, ktorú máme teraz dokumentovanú, tak rezidentov je tam výrazne menej ako ľudí, ktorí tam trvalý pobyt nemajú, ako tí, ktorí majú viac aut, ako tí, ktorí jednoducho do toho mesta neplatia dane. Čiže ak správne nastavíme a zmotivujeme a zregulujeme túto skupinu ľudí, tak tí, ktorí tam dnes bývajú, ktorí dneska platia tam mestu tie dane, tak by to mali pocítiť. To je náš výstup, aj náš predpoklad. Skúsenosť hovorí, že tie mesta, ktoré našli tú odvahu a pustili sa do tejto náročnej témy a keď ju zvládli, tak to celkovom výsledku pomohlo všetkým v tom meste. Ja by som apeloval, nemyslíme na seba a na svoje auto, ktoré dneska máme a na to, že chcem zaparkovať všade v meste. Myslíme na naše deti, ktorým by sme mali toto mesto odkázať v nejakom zdravom a normálne fungujúcom stave. Ak nezregulujeme parkovanie, tak takéto mesto našim deťom neodovzdáme.